Je tu ďalší diel série Smajlisky s Yetim. Som v intre a nasledujú tipy. Tipy sa budú týkať výslovnosti. Výslovnosť v angličtine je ľahká pre tých, čo vedia po anglicky. Svahilština alebo svahilčina má 4, chybne 5 samohlások A, E, I, O, U. Znejú podobne ako v angličtine. Prízvuk je na predposlednej slabike, až na niekoľko výnimiek. Napríklad baba. Dlžne sa tam nedáva, to len použité, aby ste vedeli, kde ten prízvuk je na predposlednej slabike. Takže baba otec, káka brat, lazima nutný, obligation. A to je po anglicky. Takže lazima nutný alebo povinnosť, nusura takmer. A teraz ide výslovnosť Ačka, baba, Ečka, nene tučný, bibi, stará mama, toto je dieťa, bubu je hlupák. Keď máme po sebe dve rovnaké samohlásky, to sa vyslovuje dlho. Kábata, pea, paua, zuja, tie samohlásky sú oddelené, nie sú to ako dvojhlásky. Prechádzame na spoluhlásky. Pá, strecha, tá lampa. Čo, vece, ká, krab alebo rak. Bá je bar, dada, sestra. Ja, plniť, gugu, burina. Mama, mama. Nane, 8. Nga, to je svietiť. Ngombe krava, ngamua uvedomiť si. Ni by sa malo čítať ako ni, napríklad nia nia, to by mali byť rajčiny. Ni ni, vy všetci. Maniu niu. Toto je, neviem, či je to závrat alebo niečo iné. To by som musel zistiť. A aj to zistím. Pridám si, pozrieme to slovníku. Ten mám pripravený tu. Mrholenie. Takže je to mrholiť. Kde? Takže manni uniu je mrholiť. Toto by malo byť ako džano. Žltý, to uvidíme, keď sa dostaneme k tým slovíčkam, tam budú aj vyslovené v nejakej lekcii. Džegere, to by mali byť hrach. Myslím, že je to hrach. Áno, hrach, hrášok. Prechádzame tu. 30. Selacíny z hanby, to je hriech. Sa je čas alebo aj hodiny, za je porodiť. Šanga byť prekvapený, šinda vyhrať. Habari novinky, informácia. Fa používať, va nosiť, mať oblečené. Rady hrom, lala spať. VV to sme mali, to je ty, je to v tom čísle ty. Je ona alebo on. VV je. Gal je drahý, galfa náhle. Ideme na osobné zámená. Mimi ja, to sme mali. VV ty. Je on alebo ona. Sisi, my, a toto, čo ma predtým prekvapilo, v tej úvodnej lekcii, nini, je to vy, množné číslo. Takže ty je veve a vy nini. A oni vao. Niekedy sa miesto tohto textu, čo máme tu, používa aj takýto. V tomto kurze sa zetneme iba s tvarom vy v tomto tvare.
Byť, to som hovoril, že ni znamená aj som, aj si, aj je. Mimi ni, ja som. Veve ni, ty si. Jeje ni, on je, alebo ona je. Tu majú aj nejaké zámena, nejaké podstatné mená. Tanzania, Mamereka, ni, Meknia. To súvisí s tým, že som alebo nejaký Tanzaničan, Američan a Keňan. Zápol sa tvorí si. Pri slovičkách ty, mimi si, ja nie som. Veve si, ty nie si, jeje si, on alebo ona nie je. Tu máme príklady opäť na tie národnosti, že ja som Tanzaniec, ty si Američan, on je Keňan. Tretie slovo. V množnom čísle sa používa ni pre sisi, to sme my, vy a oni. Takže to ni je vlastne univerzálne pre všetky osoby, či jednotnom, či množnom čísle. A univerzálne je tá slovičko si. My nie sme Tanzaničania. Vy nie ste Američania. Oni nie sú Keňania. No a tým končím tipy patriace ku kapitole intro.